No, čo? Čo? No. My čo? Sme si asi nerozumeli však. Ako by nie, šéfka. Ja už by som tu osobne napríklad dávno bol. Nebyť jedného neprispôsobivého občana. Občana Demoviča. A teda dodržiavame pravidlá a v službe nepijeme. Nikdy. To si snad nemyslíte, že sme pili? Nie, no fakt. My u Miňa sme boli služobne. Áno. Takže v službe ste určite nepili. 100%! Stop! Čo tam robíš, ksich, ty debil? Určite. Tak hádam, pohárik ste si dali. To snad nemyslí vážne, debil? Šéfka, v službe zásadne nepijem. No, tak to je krásne, keď v službe nepijete. Určite môžete fúkať. Naspäť! Fúkať! Tak to, ako pani major, ja strašne rád by som fúkal. No? Za to, že ja mám neskutočne rád túto činnosť, vykonávam ako, hej, je mi to sympatické. Ale ja taký som rozrušený teraz, že čo? Mám vysoký tlak a keby som fúkol napríklad, by mi mohlo puknúť oko a bodačo. Tak si na chvíľu oddychnite. Dobre, dobre. Zatiaľ bude fúkať hric. No, poďme. Hric je on. Ja nie. Hric, ideš fúkať. Nechajte ho, oddychuje. Fúkajte vy. Ja? Vy. Naozaj? Poďme. Napúkal som, pozrite, vôbec sa nenapúkal. Vydýchnuť. Dobre, priznávam sa, šéfka, potrestajte ma, pani moja, potrest. Alebo viete čo, pozrite, ja sa potrestám sám. Au, jo. Stačí. No, Hric, už ste si oddychli? Fúknite. No, fúkni. Nie, nenapúkal som. Teda, Hric, že vy ešte žijete. 1:30. 1:30? Po druhej? Si pána toľko hodín a ja tu? Aha. No, kapitán Nadáši, dobrý deň. Tak čo, pili ste? Áno, moje meno je kapitán Maroš Naď. Áno, je to pravda, dal som si pohárik. Ja viem, že by som to v službe nemal, ale stalo sa. Zasa na druhej strane sa za to veľmi, ale že veľmi hanbím. Ďakujem. Priznanie je poľahčujúca okolnosť. Dobre, a fašírka nebude fúkať? Fašírka. Áno. Fašírka! Fašírka nemusí. Čo? Fašírka bol celú dobu so mnou, takže nepil. No dobre, ale ďakujem, samozrejme, lenže by sa preukázalo, že naozaj nepil. No. Na 100%! No tak, raz fúknete, fašírka. Na, raz. Polícia, prosím. Hej, a kde? Okamžite ideme. Čo? Horieme dve. Akože dovol, aby som sa zasmial. Ha, Búrka, to akože, aby si nemusel fúkať, áno? Tak teraz ideš zinscenovať falošný poplach. Fúkať! No, raz fúknite, fašírka. No, fakt, horí! Hej, a čo by tam asi tak horelo? Čo? Volebná urna! Fúknite! Na čo čakáte? Odchod! Vy tu zostanete? Budete upokojovať občanov. Fašírka, vy ako jediný triezvy, povediete so mnou tým. Ideme.